Ako sa dá ušetriť na firemných autách? Ako znížiť náklady na servis a palivo? A ako ovplyvnia najnovšie daňové zmeny správu firemných vozidiel? Na tieto otázky odpovedal už 6. ročník najväčšieho slovenského stretnutia fleetových profesionálov Slovnaft Fleet Day 2014. Oktobrový reprezentatívny fleetový event na výstavisku Agrokomplex v Nitre bol už tradične kombináciou odbornej konferencie a testovacích jazd. A môžeme potvrdiť, že počtom účastníkov i úrovňou programu a organizácie konkuruje najvýznamnejším európskym fleetovým podujatiam. Finanční, fleetoví, ekonomickí i procurement manažéri, ale aj riaditelia a majitelia firiem obsadili pavilón K nitrianskeho výstaviska, pričom mali vyhradené aj priľahlé plochy, kde boli pripravené vozidlá na testovacie jazdy. Prezentácie konferenčnej časti sa týkali najaktuálnejších problémov, ktorým čelí každá firma s hoci aj jediným služobným vozidlom. Daňové zaťaženie aut sa po veľkej novele zákona zvyšuje, správa firemných vozidiel komplikuje. Pri veľkých firemných flotilách ide o 10 000 eur ročne, ktoré sa dajú ušetriť alebo zbytočne minúť. Ďalším problémom, ktorý dokáže poriadne zamávať s výdavkami na firemné autá, sú vodiči. Ich najčastejšie chyby poznáme, dobre je však vedieť, ako ich naozaj účinne odstrániť. Výrazne ušetriť sa dá aj na servise a tiež na palive. Pri vysokých cenách elektromobilov je jednou z mála dostupných alternatív zemný plyn CNG. Väčšina aut však stále jazdí na naftu a benzín. Účastníci dostali zďaleka nie každodennú možnosť nahliadnúť za oponu rafinérskeho biznisu a dozvedieť sa, od čoho sa odvíjajú ceny palív. Všetky prednášky sa zamerali na konkrétne riešenia, takže účastníci mali o čom diskutovať. Veľa podnetných informácií pre reálnu prax získali i v stánkoch partnerov z oblasti palív, pneumatík, GPS monitoringu či servisu. Tou povestnou ozdobou na záver bola prednáška dizajnéra Maroša Šmita o vývoji automobilov na Slovensku od jeho úplného počiatku a o Slovákoch v súčasnom svetovom automobilovom dizajne. Sprevádzali ju unikátne zábery štúdií, konceptov či reálnych vozidiel, z ktorých mnohé verejnosť nemala možnosť nikde vidieť. Záverečné žrebovanie celého radu hodnotných cien od partnerov podujatia sa nečakane premenilo na veľkú show, ktorá potešila výhercov a zabavila všetkých prítomných. Paralelne sa v rovnakom pavilóne len v inej sále konala konferencia Slovnaft Truck and Business Day 2014, určená pre majiteľov firiem prevádzkujúcich nákladné vozidlá. Tak ako Fleet Day ju zorganizovala spoločnosť Autobusiness Media, vydavateľ B2B magazínov Fleet firemné automobily, Truck and Business a Pneu Revue. Účastníci sa zaujímali o aktuálne problémy v autodoprave, pričom dostali najnovšie informácie o zmenách slovenskej i európskej legislatívy týkajúcich sa nákladných vozidiel. Popoludní už patrilo testovacím jazdám na automobiloch 11 značiek. Účastníci akcie si tak mohli za volantom vyskúšať najnovšie modely či priamo porovnať autá, ktoré ich zaujímajú v rámci výberu do firiem. K dispozícii mali klasické spaľovacie motory, ale aj autá na CNG či s čisto elektrickým pohonom. Výhodou bolo, že sa jazdilo na uzatvorenej trase bez inej premávky, na rozličných typoch povrchov a bez rýchlostných limitov. Aj v roku 2014 sa opäť potvrdilo, že Fleet Day i Truck and Business Day sú ideálnym priestorom nielen pre získavanie informácií o všetkom, čo sa týka firemných aut, ale aj pre networking, stretnutia ľudí z branže či výmenu poznatkov z praxe. Pre partnerov podujatí ide o ideálnu príležitosť na získavanie kontaktov, oslovovanie potenciálnych nových zákazníkov i upevňovanie vzťahov s tými súčasnými. Spoločnosť Commander Global Supervision, Operator, Goodyear, Setek, všetko partneri, ktorí sú tu prítomní a majú pre nás pripravené